Takže tu je televízia Jojka, Joj Plus s hviezdičkou. Predstavím vám jedného futbalistu za Roma Sečovce, Kiro, bez gačí. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako sa Dobrý deň, voláte? prajem. Tibor Krišta. Áno, áno. Som počul, že ste dali prestup z Malého Ruskova do Roma Sečovce. Áno, dal som za Roma Sečovce. Áno. A akú pozíciu hrajete? Útok. Spredu alebo zozadu? Spred aj zozadu. To je dobre, dobre. Koľko máte, ako týždenne ste platení, alebo rozumiete mi, jak čo? No, týždeň mi dávajú 100. Ja som počul, že hrajete futbal za chlieb a za kúsok vody. To není pravda. Áno, môžem vám zaspievať jednu cigánsku pesničku? Môžete. O Puškarovi? Môžete. More, more, tu saltalo, o môj tel tu insarmi. Ale ste sarkáka kamerína. Dobre, to by bolo ako všetko. Na budúce, skupinu od vedľa. Čaute. Aké gača? Качо палку полубали се гача. Стоп. O čom? Наздор. A na kávke ma na kachávska